Ekonomická filozofia vedenia nemocnice vychádza zo znalosti finančných možností tohto zdravotníckeho zariadenia. Vďaka tomu má manažment vybudované základné ekonomické východiská, z ktorých vychádza. Základom úspechu v súčasnej zložitej hospodárskej situácii je šetrenie. Uvedomil si to aj manažment nemocnice. Aby duplicitne sa nerobili odbery krvi, aby sa duplicitne nerobili vyšetrenia, pečenie obličiek a tak ďalej. Nemocnica, ktorá je neziskovou organizáciou, zároveň znížila výdavky na zdravotnícky materiál a lieky. Vedenie v spolupráci s primármi v pravidelných časových intervaloch vyhodnocuje ekonomickú situáciu na jednotlivých oddeleniach. V prípade nedostatkov prijíma účinné opatrenia. Svedčí o tom hospodársky výsledok 1. júlu 2009. Aj napriek tomu, že vonku je trošku tá situácia nie je celkom dobrá, u nás v tých číslach je to dobré, je to cez 300 000 ako zisku. Pritom v prvých mesiacoch po nástupe súčasného vedenia sa zdravotnícke zariadenie pohybovalo v mínusových číslach. V nemocnici s poliklinikou Štefana Kukuru je aj stabilný personálny stav. Od nástupu terajšieho vedenia v závere roku 2006 sa ani raz neuskutočnilo hromadné prepúšťanie pracovníkov. Aj napriek zložitým hospodárskym pomerom patrí Michalovská nemocnica k najväčším zamestnávateľom v Michalovciach a okolí. V súčasnosti poskytuje prácu 822 ľuďom. Väčšinu z tohto počtu tvoria zdravotné sestry, ktorých je 500, a lekári, tých je 132. A ešte jedna dôležitá vec. Hoci v slovenskom zdravotníctve sú zložité pomery, v Michalovskej nemocnici sa zvyšujú mzdy. Súčasný zárobok pracovníkov je v priemere o 3 000 korún vyšší ako v prvom polroku roka 2007. Problémom je menší nedostatok lekárov. Navyše, v dôsledku ekonomickej krízy poisťovne znížili objem zdravotníckych výkonov. V prípade liekov ide hlavne o lieky na spanie, antibiotika a farmakoterapeutika na znižovanie tlaku. Z chemikálií hlavne prchavé látky, pesticídy a postreky. Lekári delia otravy na dve hlavné skupiny, ktoré sa odvíjajú od veku dieťaťa. Deti do 6 rokov z nevedomosti požijú chemické látky a tabletky. Nad 6 rokov vždy dieťa uvedomelo užije chemickú látku aj tabletku z dôvodu demonštratívneho suicidia. Najčastejšie prípady spomínaných samovražedných pokusov sú hlavne nezhody v rodine, problémy v detskom kolektíve či zlé školské výsledky. Logicky teda samovražedných pokusov pribúda na pôrok či pred koncom školského roka, ale aj počas sviatkov, ak sú deti odložené k starým rodičom či zostávajú doma samé. Pri zistení akýchkoľvek príznakov či dôkazov otravy je dôležité zachovať rozvahu. Ak rodič zistí, že chýbajú tabletky tam, kde by mali byť, chýbajú určité chemické látky u malých detí, netreba vyvolávať vracanie, netreba dieťaťu dávať nič piť, ale rýchlo zobrať dieťa a pri každom aj najmenšom podozrení ísť za lekárom, buď to na lekárskú službu prvej pomoci, ktorá je na okresnom úrade, alebo priamo na oddelenie. Lieky i chemikálie sa totiž rýchlo vstrebávajú a často môžu vyvolať vážne poškodenie organizmu či smrť dieťaťa. V prípadoch detských otráv viac ako v iných prípadoch platí, že prevencia je dôležitejšia ako liečba. Pri chemických látkach sa odporúča uskladňovať ich na mieste, na ktoré dieťa nedočiahne a poistiť to uzamknutím. V prípade liekov sa deti najčastejšie otrávia u starých rodičov, ktorí majú lieky na dostupných miestach, napríklad na nočných stolíkoch. V takom prípade je dôležitá ostražitosť a opatrnosť. V prípade otravy dieťaťa je totiž ohrozený jeho zdravie a život, ale aj peňaženka rodiča. Vlastne ide o to, že pokiaľ dieťa tablety užije, vznikne nejaký závažný typ otravy, dlhodobo je dieťa u nás hospitalizované. Toto podlieha regresnému konaniu a za každú túto hospitalizáciu rodič bude musieť zaplatiť pobyt, ktorý dieťa strávilo na oddelení, aj všetky lieky, ktoré dieťa tuto dostalo. Suma nie je zanedbateľná. 2- až 3-dňová liečba v nemocnici by takto rodiča vyšla približne na 700 eur, čo je okolo 22 000 korún. Mimochodom, regresnému konaniu podliehajú aj otravy alkoholom, za ktoré rodič v prípade hospitalizácie rovnako platí. Pobyt a liečba sa nehradí priamo v nemocnici. Uvedenú sumu však od zákonného zástupcu vymáha v regresnom konaní príslušná zdravotná poisťovňa.